Zdravím vás priatelia, ďalej pokračujeme v protolytických reakciách, no a dnešné video je orientované na ionizačnú konštantu kyseliny. Tak poďme na to. Čiže ionizačná konštanta kyseliny alebo aj tzv. Disociačná konštanta kyseliny, respektíve konštanta kyslosti kyseliny má rôzne označenia. Vybral som také 4 najpodstatnejšie, ktoré sa používajú. Čiže KHA, alebo vieme, že HA označuje kyselinu, ďalej to môže byť Ka, veľké A, K, malé A. V slovenčine, v slovenských literatúrach sa môžete stretnúť aj s označením KK, čiže konštanta kyslosti kyseliny, respektíve ionizačná konštanta kyseliny, Kčko ako kyselina. Teraz si ukážeme rovnicu úplnej, čiže totálnej ionizácie, alebo inak povedané disociácie N-sitnej kyseliny. Takže máme N-sitnú kyselinu, čiže kyselinu, ktorá je schopná odštepiť N vodíkových kationov. Už sme to v podstate mali niečo, už vieme, že na každý vodíkový kation musíme mať jednu molekulu vody, čiže ak kyselina je schopná odštepiť N vodíkových kationov, potrebujeme N molekúl vody. Hej, takže bereme ešte raz, že tá ionizácia kyseliny prebehne naraz v jednom stupni. No a samozrejme, že ak N molekúl vody príjme N vodíkových kationov, dostaneme N H3O plus kationov. Pričom ak N sa rovná 1, čiže kyselina má jeden kyslý vodík, tak vravíme, že daná kyselina je jednositná. No ak N je viac ako 1, 2, 3, 4 a tak ďalej, vravíme, že daná kyselina je viacsitná, hej, dvojsitná, trojsitná a tak ďalej, koľko tých vodíkových kationov je schopná odštepiť. Tu je taká veľmi podstatná poznámka, čo by ste mali vedieť a si uvedomiť. Som niečo aj naznačil už. Kyselina je toľko sitná, koľko vodíkových kationov je schopná uvoľniť, ale pozor, neznamená, že kyselina je toľko sitná, koľko tých vodíkov vo svojej molekule má. Hej, takže ešte raz, sitnosť sa nevždy rovná počtu vodíkov v molekule kyseliny. Raz neskôr, teraz nechcem povedať, že kedy, ale určite niekedy sa k tomu ešte dostaneme a tam si vysvetlíme, že ako zistíme kyslosť kyseliny. Hej, čiže trošku prezradím zo štruktúry. Musíte vedieť štruktúru danej kyseliny, aby ste vedeli povedať, koľko tých kyslých vodíkov má. Ale ešte raz, nevždy platí, nehovorím, že nikdy, ale nevždy platí, že počet vodíkov v molekule kyseliny automaticky znamená sitnosť kyseliny. Hej? Takže nie je to vždy tak. Dobre, no a ako vyzerá vlastne ionizačná konštanta kyseliny? Tu máme síce finálny tvar, ale my si to odvodíme. Vráťme sa späť k tejto rovnici, čiže k rovnici úplnej alebo totálnej ionizácii kyseliny. Ja to napíšem ešte raz. Čiže máme N-sitnú kyselinu. Na každý vodíkový kation potrebujeme N molekúl vody. To všetko sú vratné reakcie. Dostaneme N H3O plus kationov a anión AN mínus. Budeme vychádzať z rovnovážnej konštanty tejto reakcie. Sice ešte sme nemali chemickú rovnováhu, ale tak snáď viete ešte zo strednej školy, z prvého ročníka, že rovnovážna konštanta je zlomok, ktorý je definovaný tak, že v čítateli, a teda hore, je súčin rovnovážnej koncentrácií produktov umocnených na svoje koeficienty a dole je súčin rovnovážnej koncentrácií reaktantov umocnených na svoje koeficienty. Takže v čítateli rovnovážnej konštanty bude rovnovážna koncentrácia oxóniových, čiže H3O plus kationov, pozor na N2, lebo tu je N-ko, krát rovnovážna koncentrácia aniónov AN mínus lomeno rovnovážna koncentrácia nezdisociovanej kyseliny krát rovnovážna koncentrácia vody, to celé na N2. A teraz pozor. Rovnovážna konštanta sa nenazýva len tak konštantou, je to naozaj konštanta pri danej teplote. Takže ľavá strana je konštanta. Pravá strana, tým, že voda ako rozpúšťadlo a do istej miery v podstate aj reaktant je v obrovskom nadbytku voči ostatným časticiam, tak v podstate ionizáciou kyseliny sa koncentrácia vody nezmení. Hej, takže tento činiteľ môžeme považovať za konštantný, lebo ešte raz zmena koncentrácie vody je prakticky malá, hej, až zanedbateľná. Takže aj toto bude konštanta. A teda ak vynásobíme obe strany rovnovážnou koncentrácia vody na N2, na ľavej strane dostaneme rovnovážna konštanta ionizácie kyseliny krát H2O koncentrácia na N2. No a na pravej strane dostaneme H3O+,
to celé na N2 krát AN minus koncentrácia lomeno, pozor, v menovateli zostane už len rovnovážna koncentrácia nezionizovanej kyseliny. No a toto je ionizačná konštanta kyseliny, alebo konštanta kyslosti kyseliny, alebo tzv. Disociačná konštanta kyseliny. Takže, ak by sa vás niekto pýtal, čoho súčinom je ionizačná konštanta kyseliny, tak poviete, ionizačná konštanta kyseliny je súčinom rovnovážnej konštanty ionizácie kyseliny a koncentrácie vody, hej, na N2. No ale to sa vás zrejme asi nikto pýtať nebude. Aby ste videli, že prečo je takto definovaná tá konštanta a ako sa odvodzuje. Hej, takže ešte raz takto vyzerá konštanta ionizácie alebo disociácie N-sitnej kyseliny. Keď to porovnáme s týmto vzorcom, vidíme, že to je to isté. Hej, takže máme to dobré. Tak, počkajte, to prekopírujeme. Dáme to sem. Tak. Takže vidíme H3O plus na N2, H3O plus na N2, AN minus, dole HNA, výborne, všetko sedí. Dobre. Otázka je, a na čo je to dobré? V čomu je tá konštanta kyslosti podstatná? No prvú časť už vieme, prvý bod, hej, aký je význam. To sme si už povedali v minulom videu. Pomocou konštanty kyslosti kyseliny, alebo ionizačnej konštanty kyseliny vieme porovnávať silu kyselín. Už vieme, že čím je kyselina silnejšia, čím viac uvoľňuje vodíkové katióny, tým má konštantu kyslosti vyššiu. Tam sme síce ešte matematicky neodvodzovali ten vzťah definičný, ale už sme povedali, že niečo také existuje. A naopak slabé kyseliny majú konštantu kyslosti nízku. Takže sme si ukazovali ešte raz, ako vieme konštantu kyslosti použiť na porovnávanie síl kyselín. No a druhý bod, to je niečo nové, pre vás zrejme nové. Konštantu kyslosti alebo ionizačnú konštantu kyseliny vieme využiť na výpočet H3O plus katiónov v roztoku. A teda tým pádom aj na výpočet pH, pretože vieme, že pH vychádza z koncentrácie H3O+. Hej. No ako si to vieme odvodiť, respektíve vypočítať koncentráciu H3O+, to bude v ďalších videách. Hej, všetko bude mať postupne, takže potom. No a na záver, dajme si nejaký príkladík jednoduchý. Úloha by bola, máme napísať vzťah ionizačnej konštanty daných kyselín. Prvá kyselina kyanovodíková, takže ideme HCN plus voda. Vodíkový katión prúdi, hej, v úvodzovkách alebo od kyseliny kyanovodíkovej na vodu. Voda po prijatí protónu sa mení na H3O+. No a za CN dostaneme kyanid, hej, CN-. Čiže konštanta kyslosti, konštanta ionizácie kyseliny kyanovodíkovej. Tým pádom bude zlomok, v čitateľi bude H3O+, koncentrácia, krát CN- koncentrácia. A v menovateli bude koncentrácia nezionizovanej kyseliny kyanovodíkovej. To, čo zostane, hej, ak sa reakcia ustáli, rovnováha. Dobre, kyselina sírová. Pozor, kyselina sírová je dvojsitná. Teraz sa netrapte, že prečo je dvojsitná. Je dvojsitná, naozaj tie vodíky, čo má, sú naozaj kyslé, obidva. Takže dva vodíkové katióny. Ešte raz, v našich štúdiách zatiaľ vychádzame z úplnej ionizácie kyseliny. Čiže dostaneme 2x H3O plus katión plus síran. Takto v rovnici ionizácie sme už mali kyselín, aj zásad. Tie pravidlá sme si povedali. Musí platiť bilancia náboja a bilancia atómov. Čiže kompletná alebo celková totálna konštanta ionizácie kyseliny sírovej. Tým pádom bude, opäť to bude zlomok. Čitateľi koncentrácia H3O+, to celé na druhú, krát koncentrácia síranových aniónov. A dole bude koncentrácia nezionizovanej kyseliny sírovej. No a posledný príklad je kyselina trihydrogén-fosforečná, tá je trojsitná. Opäť netrapte sa. A prečo je trojsitná? Odkiaľ to mám vedieť? Zatiaľ sa uspokojíme tým, lebo je. Hej, čiže potom neskôr. Čiže potrebujeme 3 molekuly vody, odštepia sa 3 vodíkové katióny. Tak, dostaneme 3x H3O+, plus fosforečnánový anión PO4 3- a teda
úplná, kompletná, totálna konštanta ionizácie kyseliny 3 hydrogen fosforečnej, tým pádom je zlomok. Hore bude H3O plus to celé na tretiu krát PO4 3 mínus, no a dole bude koncentrácia nezionizovanej kyseliny 3 hydrogen fosforečnej. No dobre, takže na dnes to je všetko. Nemusíme naraz všetko povedať, to by bolo na škodu. V budúcom videu si ukážeme, ako vypočítať H3O plus koncentráciu ionizačnej konštanty, pozor len úvodom, lebo daná problematika je pomerne obšírna, takže musíme ísť naozaj pomaličky. Tam si ukážeme, aké je to veľmi, veľmi zaujímavé a dôležité. Dobre, ak sa vám toto video páčilo, dajte páči sa mi to, respektíve zdieľajte, no a samozrejme, ak sa vám celkovo moje videá páčia, tak dajte si odber. Dovidenia.